musíme mať tak povediac čistý list, aby sme mohli kresliť na novo. Aj na malej terase. To, čo prejde zmenou, vlastne vidíte za nami, za pánom domácim. To je vlastne taká mikrozáhradka nad mesto. Sa dá vykúzliť oáza v južanskom štýle. Takže roboty, hoď na malej záhradke, ale je tu naozaj, že veľa. Ide hlavne o to, aby tá záhrada nebola iba pekná, ale aby bola aj trvalo udržateľná. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.